Začiatky festivalu amatérskej filmovej tvorby v Pezinku sa viažu na rok 2003. Pavko rozbehli amatérsky filmoví nadšenci z pezinskej filmovej skupiny, ktorá niesla názov Tichý dom. Organizácia tohto podujatia časom prešla do rúk ďalším priaznivcom amatérskych filmových snímok. V ich réžii prebiehal aj 8. ročník festivalu PAF. Myšlenka vznikla, Rastio Blažek z Tichého domu si vymyslel, točili filmy a že nie sú na Slovensku takéto festivály, takže spravme niečo a spravili takýto festivály. No a postupne s tým fungovali, robili to nejaké 3-4 ročky, už na to nemali čas, tak sme to prevzali my sme robili zase kinečka, tiež takéto amatérske filmy v Pezinku a pokračujeme v tom. Chceme púšťať také skôr akčnejšie, zábavnejšie filmy, aby sa ľudia bavili, aby tu nepospali. Aj tohtoročné Pavko prinieslo pestrú ponuku filmov, ktoré by ste v kinách či v televízii našli iba ťažko. Amatérska a študentská filmová tvorba tak opäť pritiahla do malej sály Domu kultúry veľa priaznivcov prevažne mladšej generácie. Ako býva zvykom, úvod podujatia tvorila sekcia Repav. Repavko, to sú najlepšie filmy z minulého ročníka. Divácky vždycky býva na konci filmového festivalu anketa. Diváci si zvolia najlepší film, ktorý sa im páči. Potom tu bol filmový festival Frame z Trnavy. To boli študentské filmy z fakulty UCM masmediálnej komunikácie. Potom Pezinčania, pezinskí amatéri. Následne si diváci mohli pozrieť filmovú tvorbu festivalu Azyl a najlepšie amatérske a študentské filmy za tento rok. Aby pozerania nebolo priveľa, s pestrením sobotnejšieho večera bola aj diskusia s filmárom a scenáristom Marošom Hečkom. Ja si myslím, že festivaly amatérskych filmov sú rovnako dôležité ako festivaly profesionálnych filmov. Ja si myslím, že amatéri ponúkajú niečo, čo si nemôže dovoliť profesionálny filmár. Čiže filmový jazyk, ktorý je spontánny, ktorý nerozmýšľa nad tým, že či má tam byť čiarka, alebo tam má byť už bodka, alebo či tam je výkričník a spraví si ho proste po svojom a častokrát sa stáva, že tieto snímky vedia veľmi dobre konkurovať tým veciam, ktoré robia profesionáli. Maroš Hečko má za sebou bohaté skúsenosti z oblasti filmovej tvorby. Či už išlo o celovečerné, hrané filmy, krátke filmy alebo dokument. Okrem toho sa pohybuje aj v hudobnej oblasti. A tak sa návštevníci Pezinského amatérskeho filmového festivalu mohli dozvedieť veľa zaujímavostí. Napríklad aj o tom, ako s filmovaním začínať. Najlepšia cesta k tomu natočiť skutočne pravdivý príbeh je zobrať kamarátov, spraviť si malú crew a točiť si svoje príbehy, ktoré tých ľudí bavia. Netreba pozerať ani na to, že či sa to predá alebo nepredá. Jednoducho treba si skúšať a z toho prostredia, v ktorom pochádzajú, sa dá vyťažiť hrozne veľa. Z pestrej filmovej ponuky tohtoročného Pavka mala u divákov úspech aj tvorba pezinských autorov. Páčil sa im napríklad film Pohľad z dola z dielne Kataríny Kalivodovej a Vladimíra Breburdu. A tiež film Posledné dni Ľudovíta Štúra, pod ktorý sa podpísali Csaba Molnár a Barbora Berezňáková. Sprievodným podujatím tohtoročného festivalu PAF bola výstava tvorby amatérskych fotografov a maliarov. Pozrieť ste si ju mohli vo vestibule pred premietacou sálou.